Čo to je? Spomínaš si, že sme predali dom a stiahujeme sa však? Aha, takže si ma prišla pobaliť. To je krásne, aký si na svoj vek naivný. Nie, priniesla som ti krabice, aby si sa do nich pobalil sám. Vieš, ako to funguje? Keď nemám doktorát, ale tipujem, že dám všetky svoje veci do tých krabíc. Výborne. A čo ešte? Zavriem tie krabice? Vysvetlím ti to. Pozeraj sa. Toto sú krabice. Lepiaca páska, novinový papier, bublinková fólia a fixka. No super, konečne viem, ako sa toto všetko volá. Prečo si mi to nepovedal skôr? Oliver, nesranduj, je to vážne, dobre? Vieš, ako si pobalíš knihy? Dám ich do krabice. Do malej krabice. A prečo do malej krabice? Lebo mám málo kníh. Nie, pretože knihy sú ťažké a nechceme obrovské krabice plné ťažkých kníh, ktoré nikto nevie zdvihnúť. Vieš, prečo ti dávam novinový papier? Lebo... Aby si si do neho zabalil krehké veci. Bublinková fólia. Aby som do nej zabalil krehké veci? Nie, ešte krehkejšie veci. Fixka. Aby som si ňou pokreslil tvár. Dobre, dobre, aby som na tú krabicu napísal, čo v nej je. Oli, ale nie, že tam napíšeš len Oliho veci. Ale dobre, dobre, chápem. Oliho oblečenie, Oliho knihy, Oliho hry. No, výborne. Máš všetko, čo potrebuješ, môžeš začať. Tak už teraz? Oli, je to nadlho, ver mi. Okej. Ďalšia.